Aktívni športovci, ktorí nosia okuliare, poznajú problém so zarosenými okuliarmi. Iným jednoducho pri športe zavadzajú. Sú riešením kontaktné šošovky? Očná lekárka a chirurgička očnej kliniky Neovízia Bratislava Adriana Smorádková. Okuliare pri športových aktivitách sú veľmi nepraktické. Preto časť ľudí siaha po kontaktných šošovkách, no ani tie nemusia zabezpečiť 100% komfort. Často oči vysušujú a ich nositelia sa sťažujú na rezanie, pálenie, začervenanie očí a postupne nemožnosť dlhodobého nosenia kontaktných šošoviek. Dokonca pri ich nesprávnom nosení a nedodržiavaní hygieny môžu kontaktné šošovky spôsobiť aj závažné poškodenie rohovky. A čo hygienické hľadisko a šport? Ideálnym riešením v rámci hygieny sú určite šošovky jednodňové, ktoré si ráno čistými rukami do oka vložíme a večer vyhodíme. Ak sa športoví nadšenci chcú zbaviť dioptrických chýb, je to dnes možné pomocou najmodernejších šetrných laserových operácií s použitím femtosekundového laseru. Pri týchto metódach ostáva povrch rohovky neporušený, vďaka čomu je hojenie rýchle a bezbolestné. Pacient už večer v deň zákroku môže normálne fungovať, pracovať s počítačom, mobilom a sledovať televíziu. Na druhý deň po zákroku môže šoférovať a vrátiť sa do pracovného procesu. S ľahšími športovými aktivitami môže začať o týždeň po laserovej operácii a o 2-3 týždne sa môže už naplno venovať aj najnáročnejším športovým aktivitám.